Keď prehovorí, jej slová sú odzbrojujúco priame a úderné. Presne vie, čo chce a stojí si za tým. Môže za to snáď aj fakt, že bola najstaršia z piatich súrodencov. V profesnom živote radí samosprávam a občianskym organizáciám, ako meniť opustené budovy na centrá kultúry a spoločenské inovácie. V minulosti bola rozlietaná po svete, dnes už je usadená urbanistka, pracujúca pre dobro našej krajiny. Preto je tvárou kampane I See Me. Milota Sidorová. Ahoj Milota, tak ja dneska ťa vítam tu na tomto rozhovore o sebahodnote. A skôr ako začneme sa rozprávať, tak sa najprv pozrieme do čarovného zrkadla a potom sa pobavíme a znova sa na konci pozrieme. Tak poď. Sa tak pozrie, aby si sa dobre videla. Skús len navnímať, že čo vidíš a mi povedz, ako sa ti pozerá a čo vidíš. Je to krásne zrkadlo. A keď sa na seba pozerám, dnes mám celkom dobrú a zrelaxovanú náladu. Vždycky začíname tak rovnako, že keď sa povie slovo sebahodnota, čo si ty pod tým predstavíš? Čo to je takú tvoju vlastnú definíciu? To je dobré slovo. Neviem, mne to príde ako základ, niečo ako betón. Základ domu, hej, máš, tak seba hodnota niečo, čo by malo tam byť, bez čoho človek vlastne nie je schopný existovať. A ty to máš ako? Zo svojou seba hodnotou? Asi takto. Hej, keď som nad tým premýšľala vôbec, že častokrát majú ľudia o mne takú predstavu, že som strašný buldozer a že že nemám emócie a vznikajú také fámy proste, akože, že ľadová kráľovná, neviem čo. A to je podľa mňa len to, že človek príde ako keby zo zahraničia, vráti sa sem a taký ten modus operandi, ktorý je, že také zdravé sebavedomie, taká tá ambícia niečo zmeniť proste, ale byť zároveň ako keby vľúdny k ostatným sa tu nejak moc nenosí. Takže automaticky prejdem do toho druhého modu operandi a vznikajú takéto veci. A pre mňa tá sebahodnota je aj o tom, že ja vlastne úplne ignorujem tieto slova, lebo viem, že vlastne ja som docela sladký človek. Raz to jeden môj známy povedal, že ty si jak taký ten biskvit. Tvrdý a sladký, hej? Takže je to takto. No a keď hovorím o tej sebahodnote, asi je veľmi dôležité hovoriť o detstve. A ja som mala veľmi dobré detstvo v tom, že moji rodičia našťastie nemali žiadne ambície, žiadne dieťa rozdrviť a nemu vnúkať žiadnu formu autority. Takže velice skoro nás dali všetkých na krúžky hudobné, výtvarné a u mňa to bol hlavne scouting, ktorý našťastie nebol v žiadnej forme nejaký super kresťanský, ale dosť tam prevládalo takéto spojenie s prírodou. Chodili sme na výlety, prespávali sme v prírode a toto ma sprevádzalo od 6 snad do 20 rokov. Bolo to veľmi zásadné, pretože tam sa človek naučil viesť ostatných a fungovať v týme. Čiže jedna hodnota v živote je, že ty sám vlastne nie si nikto, keď nemáš fungujúci tým a neviete prežiť. Že v takej spoločnosti. Presne tak. A tá druhá, a to bolo pre mňa vlastne najlepšie momenty života, takže mama asi z toho nebude nadšená, ale dostala som sa párkrát do akože ohrozenia života. Ja neviem, človek je v búrke na vrchole. Hej, toto. Akože šľahajú blesky a už si myslí, že je tvoj koniec, hej. A vlastne si máš sebe takú akože hrôzu, že, ale taký pokoj, že vlastne nie je iná autorita ako smrť a príroda, hej. A to mám ako keby v sebe strašne akože silne vrité, čiže kedykoľvek príde nejaká vec, niekto, alebo nejaký hlupý zákon, alebo nejaký názor, v skutočnosti sa vnútri z toho smejem, hej. Lebo viem, že to neznamená nič, lebo to není ten ako keby blesk na vrchole hory, čo je vlastne tá ultimátna smrť, hej. Takže to som mňa robí asi takého človeka, ktorý... Nemyslím, že som nejaká otrasiteľná vnútri, hej. Že to je taký silný zdroj toho, že sú aj horšie veci, že také absolútno, že niečo iné. A v tom si akože vlastne... Ako, ďakujem mojim rodičom, že nás nechali takýmto spôsobom rozvíjať tie talenty a vlastne také tie prirodzené hodnoty. A nie sme nejakým spôsobom zdeformovaní, hej.
Ešte ma tam zaujala taká vec, že si hovorila, že ľudia si o tebe myslia všeličo, ale že s tebou to nič nerobí. Že ako si sa k tomu dostala? Že čo ti to pomáha sa tak ako keby odizolovať od tých názorov takýchto a mať to tak, že viem, ako to mám a je to v poriadku? Že toto je také zaujímavé. Myslím, že sú tam dve veci. Jedna vec je ako keby osobná integrita a vy, keď ste akože v súlade s samým so sebou a viete, že tá vec, ktorú robíte, dáva zmysel a ste s ňou v poriadku, môžete ísť večer spať, tak viete, že aj keby ktokoľvek sa ako vzopral, tak ako nie je to pravda. Hej? Čiže vy ste v súlade s samým so sebou a to je strašne dôležitá vec. Že to tak máš, že si v súlade so sebou. Áno. A druhá vec je vlastne, a myslím si, že to je aspekt Slovenska. Toto je proste malá krajina. Každý každého pozná. Myslím si, že je to v niečom ako taký malý rybník, že postupne tí ľudia začnú byť klaustrofobickí a začnú si závidieť a dostanú sa do takého režimu, že vlastne ono to je v syndrom malých krajín. Ako náhle niekto prevyšuje, tak tí ostatní sa snažia akoby zoseknúť, že nemôžeš byť lepší, nedovolím ti, nedoprajem ti a a priori tá prvá akože úroveň negativity je taká vlastne ako keby vlastná obrana. Čiže myslím si, že je to aj syndrom Slovenska, lebo keby tí ľudia akože boli v New Yorku alebo v Berlíne, tak by vedeli, že sa musia snažiť tisíckrát viac, aby vôbec niečo dosiahli. A nikoho by to nezaujímalo. Hej. Čiže treba akože mať taký ten akože aj kanál von zo Slovenska raz za čas, aby človek neupadol do toho malého rybníka. Že to je vlastne ako keby aj tvoj kontakt s tým zahraničím, alebo že si bola aj v zahraničí a že si videla, že mala to porovnanie. Že veľa rokov. Ale ono to zase, ja akože ultimátne som nadšená z prírody, aj som chcela študovať botaniku a vôbec prírodné vedy, že skoro na všetko vy máte, alebo človek má predispozíciu a vidí to v tej prírode. Takže keď zaženete veľa zvierat do malého priestoru, tak sa začínajú vraždiť medzi sebou, hej? Ako na istej úrovni proste aj ľudia, keď sú takto v malom kruhu a bojujú o isté zdroje, tak začínajú sa v nich prejavovať docela ako keby primitívne inštinkty. Vtedy treba odísť. Alebo mať viac zdrojov, hej. No. A ešte čo je tvoj zdroj? Taký podpory, seba podpory? No neviem. Asi toto. A keď si hovorila, že v tom detstve, že si ti to mali také voľné alebo proste ponechané na také svoje hodnoty, že čo ešte tam bolo také dôležité, že k čomu si sa tak ako keby možno dostala cez to, čo možno tak formovalo tú takú tvoju sebahodnotu teraz? Akože myslím si, že tam bola ešte jedna taká vec, že nás bolo viac detí, akože potažmo 5, čiže to už akože rodičia nemali šancu ako keby nás vychovať, takže ja som bola tá prvá, ja som už akože vychovala dve deti, ktoré sú vlastne moje sestry, ktoré sú polovičné moje dcery, lebo človek ako keby získava ten vzťah tou výchovou, nie je to nutné jeho biologické akože potomstvo. Takže to bolo tá zodpovednosť, ako bola na mňa prenášaná, ale aj taká láska voči tomu človeku a to bolo strašne super. To, že tam nebola žiadna kontrola. Akože ale my sme samozrejme vedeli, že musíme tú vec spraviť, hej? Lebo keď ju nespravíme, tak niekto bude trpieť. Čiže to je akože môj ultimátny cieľ, či už je to ako keby v náboženstve, v politike, alebo v celkom organizácii spoločnosti. Bolo by fantastické, keby my nasledujeme pravidla bez toho vedomia trestu, hej? Keď nás nikto nenúti do niečoho, ale ty to robíš pre svoje vlastné presvedčenie, čo je tá najvyššia hodnota, lebo vtedy si sám so sebou. Čiže ten aspekt možno starostlivosti o iných súrodencov a zodpovednosť bola dôležitá. No a ešte jedna bola taká možno pre definíciu akože mňa ako ženy alebo dievčaťa. A to bolo, že som vlastne z rodiny, kde sa vždy veľmi ctila vedomosti, hej. Učiteľstvo, profesorstvo, nejaké tie. Takže ja som sa vždy dobre učila, hej, že človek vypadá, že som taká bifla proste. Včera sa mi frajer smial, že som mala iba dve dvojky proste za celý svoj éru a on bol proste trojkár, štvorkár, hej, výtvarník, ale. Ale takže toto tam bolo, taká tá akože pracovitosť. A potom mama spravila jednu akože fatálnu vec pre nás, dievčatá. Ona nás vždy strihala na chlapcov, hej, taký ten. Čiže stávalo sa nám, že my sme vlastne nemali ani tie najlepšie oblečenie. Ani sme nevyzerali ako tie dievčatá s tými fialovými proste mašličkami. A v živote sme nedostali barbinu.
Mm-hmm. Akože pre mňa, pamätám si taký moment, že ešte si ma na nejaký deň deti pomýlili s chlapcom. Mm-hmm. A to bol moment revolty, že som povedala, že už ma musíš prestať akože strihať, lebo ja chcem konečne vyzerať ako dievča. Mm-hmm. Kam tým smerujem? Vypestovalo to taký tomboy, hej? Mm-hmm. Takéto chlapčenské dievča, ktoré je v našej spoločnosti a keď vyrastie, hej, hľada tú svoju feminitu, ale vôbec nemá problém ako keby istou silou, lebo ona proste beží rovnako ako chalani, hej. Uh-huh. Potom narazí na niečo, hej. Uh-huh. Ale že tá, neviem, Fantagiro je taký ten podľa mňa štýl. Uh-huh. Pipi dlhá pančuch, hej. Uh-huh. Takže moja mama, keď nám strihala vlasy týmto spôsobom, tak podľa mňa začala pestovať takéto dievčatá. Uh-huh. A keď sa pozriem na seba a na moje sestry, my máme akože veľkú vitalitu a takú, niekedy nám hovorí, akože, že sme ako muži v tom ženskom tele. Uh-huh. A to siaha tam dole, že sme nemali tú ružovosť a tie dlhé vlásky a barbiny. Uh-huh. A postupom času nám to aj prišlo také smiešne, hej. Uh-huh. Že sme sa smiali z tých ostatných dievčat, že ty si taká slabá, hej. Uh-huh. Ale to bola možno reakcia na to, že sme to nedostávali. A čo tam ešte bolo taký, že možno aký ten postoj k tým dievčatám ako takým, že toto je, mi príde také, že je navonok, ale že aký tam bol možno postoj alebo taká hodnota také tej ženy ako takej v tej rodine, z ktorej pochádzaš, že vlastne tam sa mohla prejaviť úplne, že aj tá akože sila, hej, že lebo pre mňa žena nie je iba to ružové a jemné, ale že tam je aj tá obrovská sila. Ale že vlastne tu bol taký veľký ako keby priestor aj na toto, že aké to tam bolo, že to ma tak zaujíma. No my sme vlastne úprimne moc rodičov nevideli, hej, že tým, že ich bolo ako tých detí veľa a oni mali aj iné časové schedule, že otec bol úradník, takže 7:30 nás on bral do školy, ale už bol akože o 3:00 domov a mama začínala o 12:00 a vracala sa o 9:00. Čiže my sme vždy boli tak viac menej na seba, kto by bol doma s rodičmi, keď akože mohol byť vonku. Samozrejme, vyrastali sme v rodinnom dome a so záhradou a na konci akože mesta, takže sme chodili často na pole. Takže s nimi sme ako keby moc neboli. Nicmene moja mama bola umelkyňa, alebo respektíve hrala na piane, čo znamená, že otec vždy varil jedlo. Mama neznášla variť, nejde jej to rovnako ja proste neznášam variť, akože otvorene to vyhlasujem. A vždy u nás varili tí muži. Čiže tam to bolo trošku také obrátené, hej, s tými povinnosťami. Čiže ja som sa zobudzala do víkendov a počula som, jak mama ráno cvičí Chopina alebo proste Rachmaninova. To sú najkrajšie veci proste pre mňa. Že bol tam pre ňu samozrejme priestor na toto. Ale tiež, akože buďme kritickí, akože aj moji rodičia, aj tá generácia predtým je vlastne éra ako keby tvrdého paternalizmu, kde vlastne dedo bol silová figura, otec je vlastne silová figura a prejavuje sa to aj veľkou tvrdosťou, hej? A tá mne sama babka hovorí, že pred manželom ja teda nehovorím, čo si myslím, to sa musí poza jeho chrbát spraviť proste a najlepšie, aby on o tom nevedel a ešte najlepšie, keď je proste niekto akože alkoholik. Zároveň a ja, že preboha, že to čo je, akože, že mne to prišlo také, že negustios na to som mala 10 rokov, hej. Oni potom rýchlo zomrali, akože moji starí rodičia, a tým, že som odišla vlastne z domu, tak našťastie tento ako keby syndrom slovenskej alebo nejakej takejto rodiny, kde je muž silný a žena robí niečo poza jeho chrbtom, aby hlavne nič nevedel, ma veľce rýchlo opustil. Takže ani to nemám v sebe. Takže nebolo to ideálne, by som povedala. Hej. Keď sa na to pozerám z perspektívy modernej ženy, nicmene tie ženy hľadali aj v tom momente všetky možné spôsoby, aby nejakú tú autonómiu mali. Ale neboli v našej ére, čiže nemôžem to hodnotiť, ako to robili, hej. A ako sa ti teraz vlastne s týmto všetkým, čo ty máš tak v sebe, aj takú ako keby tú slobodu, aj tú živosť, aj ako keby zažité tú silu tej ženy v takej akože veľkej slobode, že pozerá možno na dnešné ženy alebo dnešnú spoločnosť, že čo to možno robí s tebou, alebo že ako sa ti to prežíva. Tak to myslím si, že ten ako keby zlom, tak boli tam také dva zlomy. Ja teraz budem hovoriť ako keby za dva typy žien, ale vlastne súcitím aj s jedným, aj s druhým. Jeden je, keď sa vlastne človek vráti na Slovensko a vlastne príde žena, ktorá otvorene hovorí, že nechce mať deti, alebo nechce mať deti, alebo nemôže mať deti a vyzerá ako nejaká anomália. Nehovorím, že je to môj prípad, ale do nejakého obdobia proste mi na tom nezáležalo aj z toho ohľadu, že už som mala ako keby výchovu sestier. Tých sestier, hej. Mm-hmm.
A videla som, čo to materstvo 5-násobne spravilo s našou matkou. Že ona je že skvelá osoba, ale ten štát jej to vôbec neoplatil. Hej. Že ani dôchodkom, ani prácou, ani ničím. Čiže mne vtedy prišiel ten modus operandi. Ty budeš robiť všetko tak, ako máš a nakoniec skončíš akože v chudobe. Hej. Že to ja nechcem. A nechcem to pre žiadnu ženu na tomto svete. Čiže chápem ako keby potom, že ženy oddelujú to materstvo, lebo chcú si niečo zabezpečiť a veľmi správne, hej, akože mať nejakú tú ako keby istotu. Ale zároveň tá spoločnosť môže na nich pozerať ako na nejaké anomálie, hej. A to sa prejavuje tým, že človek príde do sem a nemá s kým ísť von, lebo všetci sú v tých rodinách a nikto nemá ani čas a proste je to hrozne také konzervované. Takže môže tam byť pocit samoty, hej. A zároveň na tej druhej strane, už tiež mám pocit, že asi by sme možno mohli ísť do formovania rodiny, alebo prišlo na mňa prirodzene už v tých 36 rokoch, že už tá kariéra je stabilizovaná, už význam majú nejaké vzťahy. Hej. Dostala som sa tam teraz prirodzene. Zároveň akože veľce skúmam, ak to bude proste devastačné, lebo to materstvo není ako Rosy Garden na Slovensku. To je proste šialené. Hej. A vy robíte všetko správne a stejne je to ako keby na vás systémovo nastavené rodičovská, akože všetko plus. Takže zvážujem veľmi ako cynicky a racionálne, že aké exitové stratégie mám, ak by sme išli do tohto modelu, ako to všetko vlastne finančne prežiť a netrpieť. Neviem si predstaviť, jak to vlastne spraviť moji rodičia, že mali tých 5 detí, hej. Lebo proste myslím si, že už mať jedno je vlastne ako ťažké. Čiže zároveň je to tlak na ženy, ktoré ako keby nemajú tu tie deti. Ale je tu obrovský tlak na tie, ktoré to majú. Moc nehovoríme o tých mužoch. Akože, come on, že môžu byť ženy ešte silnejšie, hej. Že už je to už je toho dosť. Už akože potrebujeme hovoriť akože aj s tým mužmi. Myslím si, ale zároveň. A teraz, že je to ako generácia týchto žien, ale aj mužov, si robí ako keby iný životný štýl, hej. Čiže tam prichádza prirodzene k tomu klešu, hej. A tieto ženy sú emancipovanejšie. Zároveň aj tí muži zistiu, že akože to není nutne ako keby porážka ich ega, ak žena zarába, funguje ako tým, alebo že tie vzťahy sa aj rozpadajú, čokoľvek. A to sa musí etablovať, hej. Možno o 50 rokov to už bude vlastne ako keby oveľa viac normálnejšie, ale to, čo práve my teraz zažívame, je práve tá zmena toho životného štýlu a modelovanie si toho sveta aj politického, spoločenského podľa našich potrieb. A myslím si, že každá generácia má na to ultimátne právo. Hej. Čiže tu by som sa nezastavovala nejakými tradíciami, ale dala možnosť tej spoločnosti vyvinúť sa tam, kam potrebuje. Hej. To je také veľmi také príjemné a slobodné podľa akože potreby toho jedinca, že to je veľmi také sympatické. A toto celé, čo si opísala, že čo to robí tak s tebou, so svojou možno takým prežívaním a sebahodnotou, že ako to máš ty tak osobne v tom. Že vnímam, že to máš tak veľmi premyslené, že pre, proti a všetky tieto jasné veci, ktoré sú tam proste neuškriebiteľné a že ako to, čo to robí tak s tvojim prežívaním? No ja už dlhšie mám také spokojné obdobie, hej. Že myslím si, že keby si poviem, nechávam tie veci tak prirodzené akože vyrásť. Že keby si toto poviem 3 roky dozadu, tak si myslím, že som tlačená do niečoho. Čiže ja si veľce dávam pozor ako keby na to, aby tie veci boli tak vnútorne vyzreté. A myslím, že keby mala prišiel ako keby modus operandi, že do konca života je byť sama alebo bez deti a naozaj by som to prirodzene cítila, tak so mnou by nič nepohlo, hej. A to si myslím, že je akože odpoveď vlastne pre všetkých, že keď to tam nájdu ako odpoveď a sú s tým v poriadku, tak to je úplne legitímna cesta, hej. A ako to robíš, že sa počúvaš? A ako to robíš, že si dávaš ten čas na to vyzretie? Aj, tak ja som asi taký trošku extrovertný introvert. Introverti často analýzujú, čiže oni majú takú sebareflexiu docela ako veľkú. Mám každý deň také, že 2 hodiny, kedy kráčam, hej. So mnou nemôže byť úplne nikto, lebo proste. A to je taký ten moment akože zdrojovej aktivity, ak si to pomenovala. Že máš taký čas pre seba a chodíš, hej? Áno. Niekde a
tá monotónnosť, ako keby robí to vyzretie, lebo ako ľudia premýšľajú, oni majú rôzne myšlienky, ale skutočne akože to rozhodnutie dopadne, až keď to tak človek strávi emočne a telesne, hej. A keď sa tie dve veci spoja, tak vtedy máš moment tej jasnosti, hej. Teraz hovorím EZO, ale není to EZO vlastne, že ono to potrebuje dozrieť, takže toto tam je, ale určite si myslím, že je to aj tým, že ja som sa práve rozhodla robiť isté voľby a ísť možno po, povedzme to, kariére alebo ísť po nejakom finančnom zabezpečení skôr, ako ísť len tak šup, máme partnera, ideme robiť deti, dovidenia. Že bola som dosť prezirava na to, aby som začala robiť tie základy, aby keď sa niečo stane, aby som nebola proste v probléme ako keby finančnom a nebola som odkázaná na niekoho, hej. Takže u mňa je to vždy kombinácia intuície a veľkej takej ako keby premyslenosti. Že taká kombinácia jedného aj druhého. Hej. A čo ti ešte tak pomáha ostať vlastne tak s tým, ako to máš, že je to také veľmi vzácne, preto tak, že aby možno tak to mohlo byť aj inšpiratívne, že ako to máš, že ako si sa k tomu dopracovala, že čo je to tam ešte? Že čo ti tak pomáha ostať so sebou? Že keď to teraz ja pozerám, tak humor. No, taká schopnosť, vieš, že akože zo všetkého sa zasmiať, hej. Hej, a to je, jak som spomenula, že keď príde nejaký blbý zákon, nejaký absurdný názor, akože, že ja sa vnútorne tomu smejem, hej. Lebo to naozaj nič neznamená. Čiže, akože ten smiech je len taký, ako keby moment takej absurdity, že uvoľníme to. A ten smiech, ako keby si to tak telesne mohla, že odkiaľ vychádza, že kde, skade ide ten smiech? Tak to nejak. Že tak. Uh-huh. Ja, no. A kto je to tam, kto sa smeje? Alebo aký ten priestor vytvoríš na ten smiech tam, že keď príde nejaká absurdita, že je tam takéto uvoľnenie cez ten smiech? Neviem, či to tak nejak poviem, ale hovorím, že ja nerešpektujem autority, ktoré nie sú prirodzené. Uh-huh. Čiže keby tu bol ktokoľvek, koho vnútorne nepovažujem za tú autoritu, tak je tam stále tá vec, čo sa smeje. A tá je dobrá, lebo to je obranný mechanizmus, hej, preto, aby sa niečo nestalo. A mala som jedného partnera, ktorý bol akože z balkánskych krajín, hej. A bol strašne smiešný. Akože strašne dobre masteroval ten humor, hej. Aj keď to bola vlastne forma ako keby obrany, hej. Že keď poviete vtip, ľudia sa rozosmejú, to dusno sa pomenie a vy môžete manevrovať ďalej. Čiže dá sa s tým aj takto operovať. A tým, že sme ako keby spolu fungovali pár rokov, tak na mňa sa to trošku tak ako keby prenieslo, lebo vlastne mi to prišlo že do tej takej tej slovenskej takej horkosti a neviem, také negativity je vlastne úplne že najlepšie priniesť taký moment, že absurdný vtip, hej. A zrazu sa to tak nejak hýbe. A ešte je tam niečo, okrem toho humoru? Že? No, asi to ukotvenie v jednoduchých manuálnych veciach. Hej, že človek, neviem teraz, zrovna pracujem pre Slovenskú republiku a nikdy som si nemyslela, že budem môcť byť pri tvorbe zákonov. Uh-huh. Ako keby, povedzme, že nejaká vysoká meta. Ale zároveň proste, že mám auto a šoféra, ale vlastne chodím pešo do práce. Hej. Uh-huh. Lebo proste môj priateľ je vlastne výtvarník a ja akože milujem, keď sa pozerám na tie veci, ako on pomaly robí a je pomaly a precízny a pre mňa ten svet matérie úplne akože vyvažujúci. Ja viem, že aj keby som bola pani prezidentová, v jeho svete to nič neznamená, lebo sme tam len my dvaja. Čiže to ukotvenie v tých úplných prízemnostiach, že vždy pôjdeš dole, hej? A vždy zomrieš. To je taký, ako keby taký ten frame, kde človek potom vlastne môže byť rád a šťastný, hej. Že to je vlastne to, čo ťa tak ako sprevádza, hej, že od tej hory s tými pleskami, a že tam si sa tak dotkla tej konečnosti, a že tej krehkosti a zároveň si v tom rámci toho, že vlastne čokoľvek, ale že všetci máme ako keby taký istý príbeh, že to tak vlastne končí rovnako. Si myslím, že čím skôr to človek nájde pre seba, tú horu s bleskami, tak tým bude šťastnejší po zbytok života, lebo bude vedieť, kde jeho hranica, nebude len tak ako keby plantať nejak tým prostredím. Hej.
A čo sú tie také tie manuálne veci, ktoré teba vedie tak uzemniť a vrátiť sa okrem tej chôdze do toho do kontaktu? Plávem asi tak 3-krát týždenne, čo je ekvivalent tej chôdze. Hej. Monotónne dlhé činnosti. Mm-hmm. Také fyzické. Mm-hmm. A dokonca, keď bola pandémia, som chodila až 20 km denne. A vždy som chodila tú istú trasu. Takže si myslím, že ja mám akože istý nepoviem, že na tom spektre nejakej tej akože že veci ja potrebujem mať tie ako keby rutiny zažité, aby ma stabilizovali, hej? Lebo inak celý ten svet je hrozne v pohybe a je to taký flux, takže toto a asi som dobrá v kytkách, lebo proste už mám toľko rastlín a všetky sa im darí, takže tak, študovala som krajinu architektúru, tak je to taký ten moment, tak to uzemňujeme stále. Že vidíš, že sa to, že to sa im darí. Uh-huh. Uh-huh. Ale že to, čo hovoríš, to je úplne veľmi zaujímavé, lebo vlastne tie rutiny vlastne nás držia pri zemi, držia nám ten bezpečný rámec toho sveta, že ty to tak máš zabezpečené, že toto robím a chodím aj to istou trasou a že tá rutina je veľmi taká akože že zdravá pre takéto naše akože bytie tu vo svete. Hej. Je. A musím povedať, že ja 10 rokov dozadu som vôbec taký človek nebola. Akože ja som bola stále v pohybe a na iných miestach. A úplne som bola taký akože Janko, ktorý odišiel z rodnej dediny a na skúsi. A bolo to super obdobie. Akože naozaj, že vedela som si naplno 35 dní, keď som išla z Prahy pomaly do Kazachstanu a každé 3 dní v inej krajine. Ja som sa tak tešila. Ja som bola taký ženský Indiana Jones. Nikto o mne nevedel proste. Akože tam proste zrazu je jeden deň človek akože v horúcich kúpeloch Tbilisi, druhý deň je v Almaty, pozerá na tie ako keby ten sovietskú architektúru a tie stromy a tie obrovské hory, potom letí nad púšťou. A že som to dokázala vždy nejak zmanéžovať konferenčne, ani ma to nestalo veľa peňazí. Ja som akože bola literally lost, hej. Akože som sa odrezala od toho európskeho sveta a nejak ma to tam hrozne nabíjalo. No a potom prišiel taký moment, akože toto trvalo skoro 10 rokov, tak je to obdobie nomadizmu. A potom prišiel ten prirodzený presun, že tak vlastne, že v Bratislave sa otvára nejaká možnosť posunúť tú zmenu, že akože je čas ísť domov, hej. Mm-hmm. A preto by som teraz nevedela znášať tie rutiny možno tak dobre, lebo som nemala ten čas pred tým, čím chcem povedať, že človek by mal mať využiť všetky možnosti seba rozvoja a rozletu a čokoľvek, lebo keď usúdi, že už chce nasledovať ten žád, tak by nemal mať pocit, že niečo mu ušlo. Mm-hmm. A toto hovorím hlavne pre ženy, aj tie mladšie, že keď cítia, že potrebujú niečo spraviť, to oni to musia spraviť. Hej. Mm-hmm. Že najprv musíme odísť, aby sme sa mohli vrátiť. Určite. Mm-hmm. No. Mm-hmm. Tak teraz je také obdobie, možno sa vráti aj nejaké iné obdobie, tak uvidíme. Mm-hmm. To znie pekne. Tak, ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor. A ešte keby sme to tak mohli zhrnúť, že je niečo, nejaká veta, myšlienka, že čo ti tak zarezonovala z toho celého? Dneska hlavne ľudia kultivujú to také vyrovnanie samým so sebou, že každý večer môžem ísť spať a viem sa na tom proste zasmiať. A zrovna, akože teraz je také obdobie, že sme obklopení smrťou. Akože Ukrajina, kopa ľudí proste zomiera, akože takých mladých. Že vlastne tá myšlienka, že ten život je naozaj to jediné, čo tu mám a že môžem byť za to rád, ale skutočne rád, že to je asi ten vedúci princíp v tom živote. Hej. Ja ti ďakujem a poďme sa ešte raz pozrieť do toho zrkadla. Okay. Jo, opäť tak nakúknúť a pozrieť, a že aké to teraz? Že či je tam možno niečo inak, alebo niečo inak púta tvoju pozornosť? Aké je to teraz, keď sa pozeraš na seba? Je to také ľahšie. Asi som aj taká viac rúžová, lebo sme sa rozprávali o pekných, intimných veciach a je to dobrý taký začiatok dňa. Ďakujem. Že sa ti pôjde dobre do práce. Jo. No, tak ja ti veľmi pekne ďakujem za inšpirácie, ktoré si sem priniesla. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja.